dostávam celkom veľa otázok, že ako tie konštelácie vlastne fungujú. Tak som sa rozhodla pre ilustráciu urobiť takéto rýchle videjko, ktoré bude veľmi, veľmi jednoducho ukazovať, ako konštelácie fungujú. Ja v bežnej praxi na semináre nevyužívam figurky, ako tu vidíte, ale pre zjednodušenie si môžeme predstaviť, že každá figurka je jeden človek. Takže ako tie konštelácie vlastne fungujú? Asi pravdepodobne teraz sledujete toto videjko z pohodlia svojho domova niekde, kde už to pole pracuje, pretože tým, že ho sledujete a že sa zaujímate o konštelácie, tak svojím spôsobom ste v nejakom štádiu rozhodovania, ako tento malý jednorožec, ktorý si tu setká a rozhoduje sa, idem, neidem, rozmýšľam, čo sú to tie konštelácie, idem, neidem. A ak sa tento jednorožec rozhodne, že teda príde, a ešte z hľadiska mňa ako facilitátora je to taký faktor, že prekažka. Lebo niekedy sa stáva, že proste vám nejaká prekažka, choroba, nejaká zaujímavá vec, ktorou to pole pracuje, nedovolí priznať tie konštelácie. Ale ak sa teda stane, že prekažka nie je a všetko je v poriadku, tak prídete na konštelačný seminár, workshop, konštelácie, 1000 slov, jedna vec a vždy iná, kde už vás budú čakať ďalší ľudia, ktorí prešli veľmi podobným procesom ako vy, ale našťastie sa tu vlastne ocitli. A tam už vás budem čakať ja. Ak vás štve, že akú figurku som vybrala za vás a za seba, tak je to úplne v poriadku, pretože už to samotné, že nahrávam konšteláciu, pracuje ako konštelácia. Takže si tu sadkáte vedľa mňa, ja používam stoličky najradšej, spolu prevedieme nejaké vstupné interview, nejaký rozhovor, z ktorého vlastne vyťahneme zákazku alebo objednávku, niečo, čo chcete riešiť, niečo, na čo sa chcete pozrieť. A keď to spolu prebehnem, obidve strany súhlasia. Tento rozhovor môže prebiehať aj v súkromí, pretože ak sa hanbíte hovoriť pred skupinou, je to úplne v poriadku, máte to určite veľa ľudí to takto má, takže vieme sa porozprávať v súkromí a ja viem potom stavať už len veci tak, aby ostatní ľudia vlastne nevedeli, o čo sa jedná, čo je tiež v poriadku, pretože to pole pracuje samo o sebe bez toho, aby sa tam hovorili nejaké ďalšie príbehy. Takže my spolu sa porozprávame, vyťahneme zákazku a keď vyťahneme zákazku, spolu určíme, akí zástupcovia budú vybratí. Pre zjednodušenie povedzme, že náš krásny jednorožec prišiel riešiť svoj konflikt s mamou, pretože každú nedeľu, keď tam chodí, tak hoci je vegetariánka, mama vždycky navarí rezne a ju to samozrejme hnevá. Takže náš jednorožec si vyberie zástupcu za svoju mamu. Jednorožec príde do pola, porozhliadne sa po ľudí, ktorí sú tu a potom, ako sa poriadne rozhliadne, tak si vyberie zástupcu za svoju mamu. Čiže príde za človekom, ktorý je na seminári a opýta sa ho, prosím ťa, budeš môj zástupca za moju mamu? A on povie, že áno alebo nie. A keď súhlasí, vybere si ho do pola a postaví ho. Keď vyberie všetkých zástupcov, tak to môže vybrať za tých zástupcov, čo povieme mama, otec, sestra. Sadne si späť na stoličku a samotná konštelácia sa začne odohrávať. V momente, keď zástupcovia prišli do pola, začnú preberať rolu matky. Napríklad, čiže tento jednorožec, tento človek, ktorý príde namiesto tohto jednorožca, preberie po vlastne rolu mamy. A potom sa veci začnú diať. Čo už sa ďalej deje a ako to ďalej funguje, je asi na takú dlhšiu hypotézu, ale v podstate ide o to, že zatiaľ ide o to, že zástupcovia, vlastne pomocou zástupcov, ktorí nám hrajú nejaké role, tak pomocou toho upravujeme priestor, rieši sa tam vlastne generačné traumy, rieši sa zápletky, chýbajúce veci. Takže takto veľmi, veľmi zjednodušene prebiehajú tie konštelácie na tom workshope. Najlepšie je to zažiť. To, že to teraz hovorím, je jedna vec, ale zažiť sa je druhá vec. Takže aspoň takto skratke.